Týždeň pred Vianocami novomestskí hasiči a záchranári opäť zažili rušnú noc. Na prelome štvrtku a piatku totiž museli zasahovať pri požiari rodinného domu v nedalekej obci Dolné Srnie. Na miesto udalosti bola vysadná jednotka s technikou Iveco Tracker s príslušníkmi. Svojím kolegom prišla pomôcť aj ďalšia jednotka hasičov, ktorá bola na predošlom zásahu. Novomestskí bojovníci s ohňom mali čo robiť, aby tento živel zvládli. Preto sa k požiaru dostavili ďalšie pomocné ruky. Na mieste sme zasahovali 4 hasiči s dvomi cisternami. Potom bolo na miesto privolaná aj dobrovoľná hasičská jednotka z obce Moravské Lieskové. Po príchode sa hasiči pustili do práce, no veľké problémy im robil hustý dym, ktorý vychádzal z horiacej miestnosti a šíril sa po interiéri domu. Majetok však nebolo to jediné, čo hasiči museli zachraňovať. Bolo nám potom povedané majiteľom, že v objekte sa nachádza ešte jedna osoba. Dvaja príslušníci si oblikli dýchacie prístroje a pomocou termokamery prehľadávali všetky miestnosti, kde nakoniec sa zranená osoba našla v miestnosti v rodinnom dome. Záchrana prišla tak povediac v hodine 12, pretože hrozilo, že muž sa každú chvíľu v zadimenom priestore udusí. Všetko ale dopadlo so šťastným koncom. Dvaja príslušníci túto osobu vyniesli von na priestor, kde na miesto bola potom privolaná aj záchranná zdravotná služba. Záchranári ošetrili 45-ročného muža, ktorý bol pri vedomí intoxikovaný s plodinami horenia a následne ho transportovali do nemocnice v Novomeste nad Váhom. Veľká časť domu síce zhorela, no veľkým šťastím je, že vďaka rýchlemu zásahu hasičov nedošlo k strate na životoch. Juraj Urišek, Televízia Pohoda.